Prvý týždeň v novom roku pozdravil primátor mesta nielen zamestnancov úradu a organizácií v jeho zriaďovateľskej pôsobnosti, ale aj prvého Michalovčana Šimonka Goču. Na prvého občana mesta v roku 2011 sme si museli počkať. Narodil sa až v pondelok do poludnia. Šimonko prišiel na svet plánovaným cisárskym rezom. Nakoľko sa jednalo o druhú rodičku, stav po cisárskom reze pre veľký plod. Šimonko sa narodil naozaj ako poriadny chlap. Mal 4300 gramov a 53 cm. Podľa mamičky takéto miery majú v rodine. Z manželovej strany, áno, oni mali od 4,70 do 50. Minie mi tak 3,20, 3,60 s bratom. A v podstate on asi to nabral z manželovej strany. Malý mal v podstate Matuško 4,70 a 55 cm a on 4300 gramov a 53 cm. Takže trošku menší. Mamička i synátor sú zdraví a už by najradšej išli domov. Doma ho čaká už tatík aj s malým Matúškom, bračekom, ktorý má 3 roky. A meno mu vybral Braček. My sme sa už len prispôsobili. Sa mu zapáčilo meno Šimonko, takže je to Šimonko. Prvého Michalovčana prišiel pozdraviť aj primátor mesta, ktorý mu zaželal veľa zdravia, šťastia a spokojnosti. Tohto roku zachovávame tradíciu navštevovať mamičku a dieťatko, ktoré sa narodilo ako prvé v kalendárnom roku. Sme veľmi radi, že prvým Michalovčan je zdravý. Boli sme ho pred chvíľou pozrieť. Šimonko, verím, že bude rásť pre radosť svojich rodičov, že bude zdravý, šťastný. To isté samozrejme želáme celej rodine a rovnako ako rodičia aj my sa z tohto prvonarodeného Michalovčana v roku 2011 veľmi tešíme. Zatiaľ sa v prvých dňoch nového roka narodil takmer rovnaký počet bábetiek ako v lani, no uvidíme, či to bude merítkom aj pre ročnú štatistiku. Čo sa týka minulého roku, tak sme klesli mierne s počtom porodov. Za minulý rok bolo 856 porodov v Michalovciach. Predtým bolo 1014. Malý Šimonko sa však nenarodil ako prvé dieťa v Michalovskej pôrodnici. Predbehlo ho dievčatko, ktoré prišlo na svet na nový rok pred 4:30 popoludní. Narodilo sa mamičke zo Žbiniec ako 5. dieťa v poradí. No smutné je to, že už na druhý deň mamička dieťa nechala a odišla domov. Dosť vysoké percento rómskych mamičiek v priebehu prvého dňa odchádza z mne necelkom jasných príčin, nechá dieťa a odchádza preč. Oni sa potom po určitom čase domáhajú vydania dieťaťa, prídu pre neho, ale nám to robí problémy. Už nehovoríme len o etických problémoch, aj problémy v tom zmysle, že poisťovňa zdráha sa hospitalizáciu uhradiť. Hospitalizáciu, ktorá trvá kratšie ako 24 hodín, poisťovňa nechcú platiť. Čo spôsobuje pre nemocnicu nemalú stratu. Paradoxom je, že každá rómska matka sa po svoje dieťa na 5. deň vráti.